Ja som bola tiež trikrát na dovolenke ako pán Sulík, preto mu nezávidím. Bola som na Hlavnom námestí, bola som s deťmi v Prahe a bola som... S deťmi? S vnúčatami. A bola som u Eni na návšteve. Devinskej. Devinskej. Ja som úprimný človek, hoci je to trapas, aj prizná sa, že som mala jeden bonus. Dostala som vši. Čo? Vši, na dovolenke? Vši. Áno. Ale nie v Devinskej. Nie, tak to vysvetli. Už aj to vysvetli. Nie, tak len chcem povedať, že toto jediné mi môže pán Sulík zavidieť, lebo do jeho hustej hrivy sa žiadna vož nedostane.